problém máme ako spoločnosť. Pretože ja hovorím už od čias, keď som bol predseda vlády, že máme tak rozdelenú spoločnosť, také vážne múry sme si postavili medzi sebou, že volám po ich búraní už niekoľko rokov a tá nevraživosť sa akoby ešte viacej zväčšuje. A áno, budeme asi hovoriť aj o tom, či k tomu prispievajú aj politici. Áno, budeme. A ten štýl politiky, ktorý sa vedie. Čiže ja dnes by som chcel odkázať, že z tohto nám nepomôže sa dostať ani lepšie vybavená SIS, ani lepšie vybavená polícia. Z tohto nám pomôže sa dostať len kultivovaná debata. A keď si slovenská spoločnosť rozhodne a vyberie si, k akej spoločnosti chce patriť, modernej, tolerantnej, slušnej, ktorá rešpektuje každého aj kvôli jeho farby pleti, jeho sexuálnej orientácie alebo vierovyznania, alebo budeme spoločnosťou rozdelenou, agresívnou, kde tieto tábory budú súperiť, čo nie je dobré.